Murivo bývalej fontány a schodov na Mierovom námestí v Handlovej boli ešte donedávna v havarijnom stave. Odpadávala tá horná obruba, ktorá už bola totálne zvetraná. No, tá skladba toho muriku je, že je to vyliaté do betónu. Je tam taká obruba, keďže to bola fontána a preto bol spravený stehal taký múrik, ktorý už vlastne opukáva. A celá tá vrchná obruba už bola totálne v havarijnom stave. To znamená, keď sa tam decka naháňali alebo niečo, tak odpadávali celé kusy tehal. Čiže ten stav bol taký, že nebezpečný, hej? Spoločnosť Hatter Handlová mala v pláne upraviť tento priestor už dávno. Vypracovali projekt, vizualizáciu a k realizácii úprav sa dostali uplynulý týždeň. Tie zvetrané schody, ktoré boli predtým, sa museli celé odstraniť, lebo už boli zvetrané, to bolo tiež vlastne nebezpečné, hej, kto by po takých schodoch chodil, to už neboli schody, to bola taká pološmykala. Tie boli odstranené vlastne, takisto ten skelet sa celý odobral, tá vrchná rozobratá časť, ten spodok zostal, ten nám drží a o ten opierame vlastne to kamenivo, aby to držalo. Konečná úprava je na prírodný stav, to znamená prírodné kamenivo andezit, ktorý je teda nezvetráva, dlho drží. Je to vyrobené tak, aby to vydržalo veky. Jednoducho kamene, kameň a kameň vydrží. Zamestnanci Hatteru použili technológiu suchého múrika bez použitia tekutého spojiva medzi kameňmi. Schody už nás robiť nebudeme, v žiadnom prípade poňovač sem aj tak chodili iba sociáli piť, takže kto si to chce pozrieť, nech si to pozrie z diaľky. Keď niekto bude chcieť prísť, vie prísť odzadu. Už sa na tom nebude dať sedieť. Naplánované sú aj ďalšie úpravy pre modernejší a krajší vzhľad tohto verejného priestoru. V medzerách medzi kameňmi pribudnú na jar skalné ruže, ktoré vypestovali handlovskí záhradníci. Celková úprava priestoru bývalej fontány bude stáť približne 3000 eur. Celkovú rekonštrukciu fontány, to znamená obvodového plášťa, ale aj dosadenie rastliniek na jar, samozrejme to sa nedá v tomto období urobiť, financuje investor obchodného centra v Handlovej.